Hare Krishna. Pozeral som video jedného bývalého začínajúceho oddaného, ktorý bol medzi oddanými rok a pôl a odišiel. A pýtali sa ho, že prečo odišiel? Prečo si odišiel z chrámu? A on tam vysvetľoval, že začal študovať aj niečo iné a pozerať sa na tú realitu aj z iného uhlu pohľadu, ako len z uhlu pohľadu vedomia Krišnu, a z pohľadu ateizmu, a začal študovať ateizmus, alebo začal sledovať ateistov. A tomu začalo dávať viac zmysel, väčší zmysel ako vedomie Krišnu. A tým pádom dospel k záveru, že Krišna neexistuje, že vlastne vedomie Krišnu je blbosť a že odchádza. Takže takto to tam vysvetlil. A potom sa ho pýtali, že či je meso. A on sa musel priznať, že hej, začali s meso. Hej, rok a pol alebo dva roky bol vegetarián, nejedol meso. A keď odišiel od oddaných, prestal praktikovať vedomie Krišnu, tak začali s meso, začal intoxikovať. Určite si rád aj zahulí, tak ako aj predtým rád hulil. Takže vrátil sa k tým svojim starým zvykom, k jedeniu mesa, k huleniu, drogám a ku kadečomu inému ešte. A je to veľmi zaujímavé pozorovať, do akého stavu sa takto živá bytosť dostane, keď vlastne začne veriť niečomu neúplne správnemu a niečomu, čo je vlastne nepomôže, ale je to ešte viac uškodí. Hej. A on tvrdí, že neverí. Neverí v Krišnu, neverí vo vedomie Krišnu, neverí v nič duchovné alebo tak. Ale on v skutočnosti verí tomu, že Krišna neexistuje. On má vieru, že Krišna neexistuje. Hej, má vieru v ateizmus. A je to zase iba viera, to nie je žiadne poznanie. Je to viera, že Boh neexistuje. Ateizmus je viera. Pretože pokiaľ nemáme poznanie o tom, či Boh existuje, tak my nemôžeme tvrdiť, že neexistuje. To je hlúposť. Takže on v skutočnosti iba vymenil jednu vieru za druhú. A vo vedomí Krišnu sa neposunul ďalej ako za vieru. Celý rok, rok a pol tomu iba veril, alebo snažil sa to nejak pochopiť a nejak tomu veriť a praktikovať, ale bol iba na úrovni viery. Šradha sa to nazýva. A neposunul sa ďalej. Neposunul sa na úroveň realizácie, na úroveň skúseností, kedy si tú vieru overí. Ako to už býva, že keď niečo robíme, tak získame určité skúsenosti. Takisto vo vedomí Krišnu, keď praktikujeme mesiace a roky, nemusí to byť ani roky, ale niekoľko týždňov, mesiacov, Hare Krishna, meditujeme, tak získame nejaké skúsenosti, získame nejaké zážitky, na základe ktorých potom získavame to poznanie, že aha, takže takto to je, takto to funguje. Hej, potom pôjdeme zase ďalej a môžeme sa posúvať za tie mesiace a roky ďalej a získavať ďalšie skúsenosti, ďalšie realizácie, ďalšie vlastne poznatky, poznanie, že ako to vlastne funguje ten proces. Wow, to je zaujímavé, že ako sa to vedomie mení, hej, ako sa náš život mení a všetko sa to mení. No a potom môžeme pozorovať, že keď niekto odíde od vedomia Krišnu alebo prestane praktikovať a potom odíde, a je to postupné, vlastne niekto prestane ho to nejako, z nejakého dôvodu jednoducho prestane robiť to, čo má, prestane spievať Hare Krishna, prestane sa združovať s oddanými, tak, alebo začne sledovať niečo iné, čo mu možno začne dávať väčší zmysel. Hej. Tak postupne odíde a môžeme sledovať, ako sa tá osoba zrazu zmení. Hej, keď odíde od daných, keď stratí tú vieru, alebo začne tvrdiť, že Krišna neexistuje, že je to výmysel a že to je proste blbosť. A zatúží zase po tých svojich pôžitkoch, naplňať si ten svoj pôžitok, tak ako to tú osobu zase zmení späť tam, kde bola. Keď bol medzi oddanými, tak bol v pohode, dalo sa s ním porozprávať, bol celkom šťastný, vyzeral byť v pohode. Ako náhle odišiel, ja som ho videl, veľmi nešťastný človek, veľmi nešťastná osoba, vôbec sa neusmieval. A teraz na to videu sa snažil tváriť sa, že je šťastný a že si robí čo chce, že vlastne je slobodný konečne, hej, to vedomie Krišnu ho strašne obmedzovalo a ubíjalo, nemohol si robiť čo chcel, hej, to je hrozné. No a teraz si môže robiť čo chce, môže fajčiť, môže piť, môže viesť meso, môže si robiť čo chce. Veď úžasné, sloboda, nádherné, to chce každý, robiť si čo chce. A to je ten problém. Tak som mu iba napísal, že ešte hovoril, že
vidíte a netrpím a to, čo krišňáci hovoria, že budem trpieť, tak není pravda. Hej, som 3 mesiace už preč a ešte netrpím. Lenže ty si ešte čerpáš ten kredit, ktorý si si nahromaždil. A je to len otázka času. Ja som mu napísal, že momentálne síce možno netrpíš, ale to utrpenie príde neskôr. A on, že čo zase strašíš s utrpením, že vy iba cez to utrpenie viete strašiť a to Krišna nevie nič iné, iba cez utrpenie strašiť ľudí, že budeš trpieť, keď nebudeš robiť toto a toto a toto, keď ma nebudeš nasledovať, budeš trpieť. Musíš takto strašiť a to, hej, strašenie a že to není strašenie, to je realita. Každý, kto nenasleduje určité životné zásady a ide práve proti ním, tak to nemôže dopadnúť inak ako utrpením. A dopadli tak už mnohí vrátane mňa a iba som sa mu snažil vysvetliť, že momentálne síce ešte netrpíš, ale to utrpenie príde. Pretože jednáš takým spôsobom, akým jednáš a to jednanie ti potom prinesie tie následky utrpenia. Pretože to inak ani dopadnúť nemôže. Keď niekto znova sa začne venovať tým činnostiam, ktoré prinášajú utrpenie, môže si myslieť, že to utrpenie nepríde, ale ono príde. A práve to Krišna v Bhagavad Gite vysvetľuje celkom jasne. Kto sa venuje tým pôžitkom zmyslovým a to šťastie je instantné, hej? Dám si nejakú drogu a ma to vystrelí, alebo nejaký iný pôžitok, tak to šťastie je okamžité, hej? Šťastie na začiatku ako nektár. Som v extázii, super, všetko. Na konci ako jed. A ten koniec môže prísť až oveľa neskôr. Hej, a tie následky prichádzajú oveľa neskôr, o niekoľko týždňov, mesiacov, niekedy až rokov. A to neznamená, že keď si niekto myslí, že teraz si robí, čo chce a že netrpí a že všetko je v pohode, tak to neznamená, že to ešte v pohode neskôr bude a že nebude trpieť. To je obyčajná nevedomosť. A práve do tejto nevedomosti sa človek dostane, keď stratí poznanie. Keď ho ilúzia prekryje, stratí poznanie, ktoré už mal, ale stratil, zabudol, prestal tomu veriť, stratil tú vieru, stratil úplne poznanie, pretože vlastne ho aj nemal. Nezrealizoval tú vieru a tie teoretické poznatky v praxi. A teraz práve môže to realizovať skrze to, že už nepraktikuje, odišiel a môže realizovať Bhagavad Gitu vo svojom živote skrze utrpenie. A hovorím, nie je to strašenie. Mnohí si tým prešli, mnohí to zažili a môžu to potvrdiť, že je to naozaj tak ako to Krišna v Bhagavad Gite hovorí. Nestrašíme. Je to v skutočnosti tak a mnohí to zažívajú. Mnohí trpia, pretože nevedia, kde je skutočné šťastie a je to smutné. Teraz nedávno mi ďalší chalán písal, že veľmi v živote trpí, že čo má robiť. Hej, ako sa to utrpenia má nejako zbaviť, ako ho má zmierniť, ako má byť šťastný. A to je úplne odlišný spôsob myslenia, odlišný prístup ako osoba, ktorá si myslí, že vie lepšie, že vie najlepšie, že vlastne ona si môže robiť, čo chce a utrpenie aj tak sa jej netýka a nebude trpieť. Alebo keď bude trpieť, tak aj tak na Krišnu bude kašľať, že proste však nech trpí a Krišna nech si trhne. Hej. Ale tu sa dostávame do bodu, že Krišna Bhagavad Gita hovorí, že 4 druhy zbožných ľudí sa mu odozdávajú a začínajú mu oddane slúžiť. A to prvá skupina, najväčšia, sú trpiaci. Z trpiacich ľudí prichádza najviac ľudí k Bohu. Potom sú hľadajúci absolútnu pravdu, tužiaci po bohatstve a zvedaví. No a ja na začiatku som bol zvedavý, mňa zaujímalo všetko možné, tak som študoval, hej, rôzne náuky, rôzne smery. A tak ma nejak uchvátila a chytila Bhagavad Gita, Srimad Bhagavatam a vedomie Krišnu. A bol som stále zvedavý. Praktikoval som nejakú dobu a potom som tiež odišiel. Pretože tiež nejak proste som hľadal v živote niečo iné, nejak ma to vedomie Krišnu. Nechcelo sa mi to praktikovať. Aj tak, ako zrejme aj jemu sa nechcelo už. Tak prestal a čus. Takže ja som tiež takto odišiel a tak pomáličky, jak som prestal praktikovať, tak som na Krišnu úplne zabudol. Behom pol roka
som vôbec o Krišnovi nevedel, vôbec som na ňu nemyslel, vôbec som neriešil vôbec žiadneho Krišnu, žiadneho Boha, nič. Proste som si tak žil svoj život a že chcel som dokázať, že budem tak šťastný. Odchádzal som s tým vedomím, že ja vám ukážem, že bez Krišnu je možné byť šťastný. A presne toto má aj ten chalan, čo odišiel nedávno, že ja vám ukážem, že budem šťastný aj bez Krišnu. No a čo sa mne stalo? Po pol roku som trpel asi najviac v živote. Som mal takú depresiu po rozchode s priateľkou. Také utrpenie som s ňou zažíval aj potom, jak sme sa rozišli, že to neprajem nikomu. Utrpenie na úrovni mysle, na úrovni vedomia, na úrovni to emócií, nesmierne utrpenie. A veľmi veľa ľudí takto trpí na úrovni emócií, emočne trpia. V živote môžu mať všetko v pohode, môžu mať peniaze, môžu mať po materiálnej stránke všetko, ale po emočnej stránke veľmi trpia, sú nespokojní, nešťastní, majú depresie. A práve to kvôli tomu, že nevieme, kde to skutočné šťastie je. A práve, hej, som chcel povedať, že skrze to utrpenie, skrze tú najväčšiu skupinu trpiacich, som sa opäť dostal ku Krišnovi. Si hovorím, že toto nemá zmysel. Nemá zmysel toto takto. Čo ja robím so svojím životom? Keď som bol s oddanými, tak som bol šťastný. Nemal som v podstate žiadne problémy, všetko bolo fajn. Idem naspäť, poznám Krišnu, teda poznám oddaných. Viem, aké to tam je. Je to oveľa lepšie ako to, o čo som sa snažil ja. A to som sa snažil aj vysvetliť tomu chalanovi, ale bohužiaľ to zatiaľ nechápe a bude si musieť prejsť skrze to utrpenie. A on, že prečo ma strašíš utrpením? Že nestraším ťa, ale bohužiaľ, keď niekto nechápe určité veci a robí to, čo prináša utrpenie, tak bude trpieť, aby práve pochopil, že aby sa práve dostal do tej triedy skupiny ľudí, tých trpiacich a mohol sa znova obrátiť na Krišnu a o pomoc požiadať, aby už netrpel. Vyšne mi tvrdil, že ja sa na Krišnu neobrátim, ani keď budem trpieť akokoľvek. Nech trpím, ale na Krišnu už nikdy. A ja že OK, dobre. A preto to utrpenie existuje. A na niekoho stačí trošku utrpenia a v pohode. Hej, začne sa obracať na Boha. Na niekoho treba trošku viac utrpenia, aby sa začal obracať na Krišnu. Pretože robí, nie že by trpel, pretože Krišna chce a Krišna to tak zariadil, že aby trpel, aby sa na neho obracal. Ale pretože jedná nesprávnym spôsobom. Len preto. Nie preto, že Krišna mu to utrpenie dal. Krišna zariadil tie veci tak, aby tí, ktorí sú pyšní, bezbožní a chcú byť ako Boh, chcú mať všetko pre seba, užívať si všetko pre seba, tak aby títo ľudia vlastne sa dostali do takých, sú také zákonitosti jednoducho, aby sa dostali do, aby získali pokoru. A tú pokoru získajú len skrze utrpenie. Len skrze nejaké veľmi silné emocionálne rany, aby pochopili, že oni nie sú Boh, oni nie sú ovládatelia, nie sú požívatelia, nič im tu nepatrí, absolútne sú nikto. A to je tá realita. To utrpenie existuje len preto, z milosti Krišnu, aby nám ukázal realitu, že my vlastne svojimi silami nezmôžeme v podstate nič. My sa nezmôžeme ani proti tomu utrpeniu nič spraviť. Pretože tá hmotná príroda na nás tak dolieha, že my nemáme šancu voči tomu čeliť. My sami, my maličké živé bytosti voči tomuto kolosu, ktorý tu okolo nás je, si myslíme, že my to tu ovládneme a my budeme šťastní. Tak ako si to my zmyslíme, ja budem šťastný tým, že budem piť, jesť meso, sexovať, naháňať ženy alebo kadejaké rôzne veci robiť, bohatstvo a slávu a kadečo. Že ja tak budem šťastný, tak ľudia môžu veľmi rýchlo zistiť, keď to získajú, že mám to a teraz čo? Hej, získal som ten pôžitok, všetky pôžitky, všetko, po čom som túžil, mám, som získal. No ale ten pocit toho šťastia a naplnenia tam nie je. A teraz čo? Hej. A mnohí práve skrze tú cestu prídu až do takého bodu vyčerpania a depresie a frustrácie, že
častokrát si siahnu na život, alebo sa o to pokúsia. A to je veľmi žalostné. Najlepšie, čo môže človek spraviť, keď už sa dostane do takého bodu zúfalstva, utrpenia a bezbrannosti alebo bezvýchodiskovej situácie, obrátiť sa na Boha. Bože, ja som hlupák, prosím ťa, pomôž mi. Už som sa unormálnil, už som normálnejší, už dokážem triezvejšie rozmýšľať ako predtým, ako keď som bol prekrytý tou ilúziou, že ja to zvládnem, ja to dokážem, ja budem šťastný tak, ako som si to ja zmyslel. A v skutočnosti mi to spôsobilo iba ťažkosti a utrpenie. Tak Pane Bože, prosím, teraz je to na Tebe, prosím ťa, pomôž mi. Hej, a keď sa človek dostane do tejto situácie trpiaceho, tak potom sa dokáže úprimne alebo úprimnejšie vzťahovať k Bohu ako ten, ktorý vlastne ani Boha neverí, alebo má takú vieru, že no, Boh existuje, ale tak čo s tým, hej. A robí si aj tak podľa seba, čo on chce a naplňa si tie svoje materiálne ciele bez toho, aby do toho nejako Boha miešal. Robí si po svojom bez Boha. Tak to tak aj dopadne. A potom, hej, tí, ktorí už sú úprimne, teda ktorí sú tí trpiaci, tak dokážu sa k Bohu sťahovať úprimnejšie ako tí, ktorí na Boha kašľú. A keď, ako som povedal, si na Boha kašľú a robia si po svojom, tak nikoho to nedovedie ku šťastiu. Pokiaľ nemá to poznanie, ako byť šťastný v tomto svete. Za 9 rokov v spoločnosti oddaných som videl veľa oddaných odpadnúť z tejto cesty a vrátiť sa práve späť k svojmu predošlému životu, ktorý bol častokrát plný drog. Začali znova brať drogy, mnohí z nich. Hej, začali jednoducho zase si snažiť užívať si ten hmotný pôžitok, lebo možno mali to nejako potlačené, nenaplnené. Hej, a vo vedomí Krišnu neboli šťastní, čo sa môže stať, keď to človek nesprávne uchopí a nemá úplne správne pochopenie a správnu prax a správne vedenie, tak potom sa stane, že odpadne, lebo nie je šťastný. Vo vedomí Krišnu musí byť človek šťastný, inak to nemá zmysel a inak to nevydrží. Hej. Vlastne vo všetkom, čo robíme, musíme mať nejakú chuť, nejaké šťastie. Nie niečo z toho mať. A takisto vo vedomí Krišnu, keď je niekto šťastný, nemá dôvod to meniť za niečo iné, ale keď niekto šťastný nie je, tak hľada to šťastie a naplnenie niekde inde, pretože to nepraktikuje správne úplne, nemá správne pochopenie a správnu prax, tak prirodzene tie výsledky neprichádzajú, ktoré majú. Takže hľada to zase niekde inde a jediné, čo pozná, sú tie hmotné pôžitky, tie drogy a ten sex a ďalšie rôzne výdobytky, pôžitky a snaží sa teda byť šťastný takýmto spôsobom, hej? Ako som to videl častokrát. No a potom, keď tých ľudí stretnem a vidím, v akom hroznom stave sú, ako hrozne vyzerajú, aké trosky z nich v skutočnosti sa stali, hej, to je hrozné, to je neskutočné. Nie všetci, niektorí sa udržia aspoň na ako takom, ako takej úrovni, nie všetci spadnú úplne na dno, ale mnohí z nich, mnohí spadli na totálku, úplne späť k svojim závislostiam a padli ešte hlbšie, než boli predtým. Takže na to, aby sme zotrvali a vydržali vo vedomí Krišnu alebo v čomkoľvek, musíme byť šťastní. Musí nám to dávať niečo, po čom túžime. A potom nemáme problém, potom môžeme vlastne to žiť a praktikovať do konca života. Pretože nič lepšie nepoznáme. Nič lepšie nie je. A to ja som zistil, keď ja som odišiel z chrámu a odišiel som od oddaných a nejak som nemal možnosť už sa vrátiť moc. Mal som úplne iné nejaké povinnosti a inak som trávil čas a bol som už aj ďalej. A potom, hej, ak som si zažil tie svoje realizácie potrebné k tomu, aby som sa mohol vrátiť, tak keď som sa vrátil, tak ja som pochopil, zistil, že toto je to najlepšie na tomto svete, čo môže byť. Nič lepšie neexistuje.
Neexistuje nič lepšie ako vedomie Krišnu. Uplynulo už odtedy 6 rokov, odkedy som si to povedal. A za týchto 6 rokov som stále nenašiel nič lepšie. A ja nepoznám šťastnejších ľudí, ako sú úprimní, praktizujúci oddaní Krišnu. Bohužiaľ, nie všetci oddaní Krišnu sú šťastní, pretože nepraktikujú úplne tak, jak by mali byť a úplne na 100%. Preto im to neprináša 100% výsledky, pretože to venujú sa tomu na 20, 30, možno 50% alebo 60%. A potom mi to neprináša tie výsledky, ktoré sú práve popísané a ktoré by to malo prinášať, keď sa tomu venujeme čo najviac. Čo najúprimnejšie, čo najdôkladnejšie. Že nasledujeme tie veci tak, jak majú byť, jak sú popísané, jak jak nám to radí Šila Prabhupáda, alebo jak nám to vysvetľuje. Keď to nasledujeme, tak tie výsledky prichádzajú. Keď sa to snažíme nasledovať, tak tie výsledky jednoducho prídu. A keď na to kašleme, flákame a robíme niečo iné, alebo pravý opak toho, tak potom nemôžeme sa čudovať, že tie výsledky nie sú také, aké by mali byť a aké sú popísané. To nemá šancu prísť, tie výsledky, keď to nenasledujeme tak, jak máme to nasledovať. A vidím to na mnohých, aj na sebe, že keď ja nenasledujem to, jak to má byť, tak tie výsledky jednoducho neprichádzajú. A keď to nasledujem, alebo snažím sa nasledovať, tak tie výsledky sú presne také, ako sú popísané v Šrimad Bhagavatame. A to je práve to, že my máme nejakú teóriu, ktorú si vo vlastnom živote, vlastnou vlastne tou praxou duchovnou si overujeme. A ja potom nemusím len niečomu veriť, že ja si niečo prečítam a verím tomu, že neviem čo, hej. Nie je to viera. Ja si niečo prečítam, potom to robím a vidím, že vlastne čítam, aké sú výsledky. A potom na vlastnom živote si ja overím a vyskúšam, že wow, to funguje. Takže keď toto pochopíme, že vedomie Krišnu je veda, že je to teória, ktorá je teória. Potom je experiment. Na základe teórie prichádza experiment, na základe poznania z teórie, že čo máme robiť, robíme to, nasledujeme to. Ideálne čo najdôkladnejšie. A potom prichádza ten výsledok, overenie teórie. Hej, teória, experiment, overenie teórie. A zisťujeme, že či teória je skutočne pravdivá. Že naozaj vlastne tie výsledky v tej teórie sú také, ako tá teória popisuje. A môžeme to zažiť na vlastnom živote. A zažijeme to iba vtedy, keď to budeme nasledovať tak, ako to tá teória popisuje. Inak môžeme snažiť sa robiť tie veci na 20, 30%, 50% a nejak to flákať, nerobiť to, nenasledovať to tak, jak sa to má robiť. A potom sa nemôžeme čudovať, že tie výsledky neprichádzajú a že vlastne ani nás to nejako nenapĺňa. A potom hľadáme pôžitky niekde inde, pretože živá bytosť, duša musí mať nejaký pôžitok. Buď duchovný, alebo hmotný. A hmotný pôžitok prináša utrpenie. Duchovný pôžitok prináša extázu. A ešte väčšiu extázu, a ešte väčšiu extázu. A keď sa venujeme duchovnému životu, získame duchovné pôžitky. Keď sa venujeme hmotnému životu, získame hmotné pôžitky, a ktoré sú dočasné, prchavé, ktoré dávajú to instantné šťastie a následné utrpenie. Takže sami si môžeme vybrať. Už keď získame to poznanie a to pochopenie, že hmotný pôžitok, duchovný pôžitok, čo je lepšie? Čomu sa budem venovať? Duchovnej praxi a získať nejaký duchovný pôžitok z toho? Alebo hmotnému životu bez duchovnej praxe? A snažiť sa čo najviac vyžmýkať ten hmotný pôžitok a myslieť si, že to je to šťastie a nakoniec byť frustrovaný, nešťastný, plne prázdny. Takže je to na nás, ako sa rozhodneme, aké poznanie získame a či sa rozhodneme podľa toho jednať, alebo nie. Alebo budeme jednať podľa svojich
rozmarov, podľa svojich rozhodnutí, podľa seba, podľa svojho chtíča, žiadostivosti, že ja to tak chcem, tak to tak bude. A potom zistím, že aj, ups, no, prinieslo mi to viac ťažkostí a problémov ako tých radostí. Tak to už býva. Keď niekto jedná pod vplyvom chtíča, že ja si chcem zapáliť, ja si chcem vypiť, ja chcem ísť tam, alebo chcem robiť to, tak potom môžeme zistiť, že nám to fakt prináša problémy a utrpenie. Ale keď získame poznanie o skutočnom šťastí a začneme podľa toho jednať, podľa toho žiť a nasledovať to, tak potom môžeme zistiť, že aha, to je ono. To je to, čo som celý život hľadal. To je presne ono. A to je to, čo ma naplňa. To je to, čo mi prináša to šťastie, ten pôžitok, ktorý všetci hľadajú. A to je to, čo by som chcel dať aj ostatným, ale keď oni to nechápu, že to je ono. A majú vieru ešte v ten hmotný život a v hmotný pôžitok. A skúšajú ešte túto cestu. Ťažko im to vysvetliť, ťažko ich nasmerovať tou správnou cestou, ktorá neprináša to utrpenie. A budú si to musieť zakúsiť, ak to nepochopia. Takže každý z nás, ak nepochopí, že čo je materiálny život, čo je materiálny požitok, aké následky to prináša, ak to nepochopíme, musíme si to zažiť. Musíme dojsť do bodu plného vyhorenia, frustrácie a utrpenia. Totálne na totálku trpieť ako pes. Pokiaľ teda nepochopíme to duchovné poznanie, duchovný život, tak si musíme prejsť cez to veľké utrpenie, aby nás to znova nasmerovalo, aby sme našli tú duchovnú cestu. Poviem, že viac ako v 90% je to takto cez to utrpenie. Aj keď na začiatku môžeme byť zvedaví alebo hľadať absolútnu pravdu, aj mnoho ľudí chcelo nájsť absolútnu pravdu a wow, Krišna, oddaná služba. Lenže toto samotné, tá túžba nájsť absolútnu pravdu nemusí stačiť. Bez tej skúsenosti s utrpením hmotnej materiálnej existencie tá túžba nemusí byť dostatočne silná. Preto existuje to utrpenie. Aby sme zažili, že toto nechcem. Toto naozaj nechcem, to mi za to nestojí. A budem sa fakt venovať vážne, seriózne tomu duchovnému životu, ktorý prináša tú úľavu od utrpenia, to skutočné šťastie a skutočné naplnenie. A môžeme potom zistiť, že ten duchovný život je skutočný život a že prináša skutočné naplnenie, skutočné šťastie, skutočný kľud, pokoj, vyrovnanosť, lásku a všetko, po čom tá duša túži. A že ten materiálny život je pravý opak. Že to vlastne iba ilúzia, že pozlátko, že tam to nájdeme. Je to ako tá oáza, teda ilúzia oázy na púšti, Fata Morgana, že tam to je, tam je tá voda, tam je to, po čom túžime a čo potrebujeme. Ale v skutočnosti to tam nie je, hej, to je tá materiálny život, ktorý mnohí ľudia idú za tým a zistujú, že tam to nie je. A tí šťastnejší to zistia. Uvedomia si, že celý život, alebo mnohé roky sa tomu venujem, tomu získaniu toho materiálneho, a nakoniec aj tak nie som šťastný, aj tak mi to neprinieslo to, čo som chcel. A nakoniec aj tak vlastne trpím a prinieslo mi to pravý opak. Každý, nie že každý, ale mnohí, keď toto zažijú, tak môžu začať hľadať cestu z toho von a nájsť skutočný duchovný život. Takže možno máte aj istú skúsenosť s tým materiálnym životom, materiálnymi požitkami, že už vás to nenapĺňa, že nie je to ono. Že stále čím viac sa snažíme nejak vykoristiť ten pôžitok a tú hmotnú prírodu, tak tým viac sme vo vnútri prázdni. A prečo? Keď Boh neexistuje, keď duchovno je blbosť, tak keď sme iba toto telo, tak prečo nás ten hmotný pôžitok nedokáže naplniť? Kúpime si, no, ak máme na to, hej. V prvom rade musíme mať dostatok peňazí, aby sme si mohli zaobstarať to, čo chceme, to, po čom túžime. Musíme obetovať nesmierne množstvo času, úsilia a energie na to, aby sme tie peniaze získali. Hej, či už čestným alebo nečestným spôsobom. A už keď si to zaobstaráme, keď na to máme teda,
tak si to môžeme chvíľku užívať a super, paráda, nové auto, perfektná kára, alebo 10 aut, 20 aut, paráda. No a po nejakom čase už je to nuda. Už to tam nie je ten požitok. A zase niečo nové, zase niečo iné, zase. Hej, ideme na jedno miesto, na ďalšie, tu a furt hľadáme, blúdime, kde to je. A furt prídeme tam, tuto nie je, ideme, nie je to tu, kde to je? Hej, hľadáme celý život. A tí hľadajúci úprimne nájdu, že naozaj to nie je v tej hmote, v tom hmotnom požitku, v tomto hmotnom svete, v tej mŕtvej hmote nie je to šťastie, uspokojenie, láska. Všetko, po čom tá duchovná bytosť túži, tu nenájde. A nájde pravý opak. V tej ilúzii je všetko, sa zdá, že wow, krásne, ale potom sa to preklopí na pravý opak toho, čo chceme. Takže toto, keď niekto pochopí, tak je skutočne inteligentný a môže nájsť to skutočné šťastie, môže vlastne začať praktikovať duchovný život. Či už ako buddhista, kresťan, moslím, alebo Hare Krishna, oddaný Krishnu. A môže si to vyskúšať, že to je to, čo som celý život hľadal. A že pre mňa neexistuje nič lepšie, alebo o tom neviem. A to, čo mám, s tým som veľmi spokojný. A chcem viac a viac a viac. A chcem zažívať a zisťovať oveľa viac do hĺbky, ako to tu všetko funguje a aký ten vzťah mám s Bohom. A kto je vlastne Boh. Hej. To sú veľmi zaujímavé témy, ktoré môžeme v tomto živote zisťovať a zistiť. A práve na to ten život ľudský je určený. Na zistenie, kto sme, na zistenie, kde je skutočné šťastie a na zistenie, kto je Boh a aký s ním máme vzťah. A keď toto zistíme, tak získame skutočné šťastie a naplnenie a už nikto nám to nevezme. Jedine my sami, že by sme to zase pokašľali tým, že by sme sa rozhodli ísť tou materiálnou cestou, ktorú niektorí si zvolia preto, aby zistili, že tá ďal cesta nevedie a vrátili sa znova späť k tomu duchovnému životu. Takže možno to chápete, možno nie, možno to ešte len pochopíte práve skrze tie tvrdé lekcie, skrze utrpenie. Hovorím, neprajem to nikomu, ale keď si niekto nedá povedať a nikto to nechápe, tak si to musí prejsť, aby to pochopil, aby to zažil a aby zistil, že OK, tak toto nie. A aby sa mohol práve vrátiť alebo nasmerovať tou duchovnou cestou. A bohužiaľ, častokrát to inak ako cez utrpenie nejde. Nie, my sme veľmi tvrdohlaví a my si myslíme, že áno, tak to budem šťastný. A zistíme, že nie. Trpím. A ten, kto to zistí a uvedomí si to a prizná si to, že ja len trpím. Ja toto vlastne už nechcem zažívať. Tak môže nájsť tú skutočnú cestu. Takže dúfam, že ste ju našli, alebo nájdete čoskoro. A vidíme sa na budúce. Hare Krishna. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama.